Mestská časť Kňažia sa píši vlastnou knihou. Ide o rozprávkovú zbierku, ktorá zachytáva skutočné spomienky. Uvedená do života bola na tradičných folklórnych slávnostiach od Kenes po Kňažiu a nesie názov Kňažia miesto rozprávok. S myšlienkou takejto knižočky som sa pohrávala už dobrých 5 rokov a ako som povedala, treba dozrieť na určité veci a myslím, že táto knižka dozrela práve teraz, alebo vznik tejto knižky dozrel práve tento rok. A s radosťou môžem povedať, že tie očakávania sú naplnené. Výnimočnosť knihe dodáva fakt, že ruku k dielu pridali samotní obyvatelia a rodáci z Kňažej. Celá myšlienka tejto knihy je o tom, že tá najstaršia generácia spomínala na príbehy, udalosti z Kňažej alebo na rozprávky, ktoré im rozprávali ich rodičia. Stredná generácia, mami, otcovia, vnúkovia, často aj susedy zapisovali tieto príbehy. Najmladšia generácia, tie deti, ktoré sú niektoré malé, niektoré už odrastené, ilustrovali tieto príbehy a vznikla nádherná vlastne spolupráca troch generácií. Výnimočná kniha je výsledkom práce 30 ľudí a ilustrovalo ju 14 detí. Na 110 stranách sa môžete zahlbiť do 29 príbehov. 30. v poradí je slovník tradične zaužívaných kňažanských výrazov, ktorý obsahuje mnohé nárečové pomenovania. Oslovili sme umeleckú rodinu Habovšiakovcov, sú to takisto kňažanci a tí nám venovali tú malovanú formu a kreslenú formu našej knižky. Obálku knihy ilustrovala Petra Habovšiaková Dvoršiaková. Prekreslené nádherné staré fotografie pohľadov na Kňažiu ilustroval jej otec Peter Habovšiak. A ich najmladšia Lea, teda dcéra Petrina, malovala jeden z príbehov. Chceme aj my prispieť svojou troškou, aby sme do budúcna tej ďalšej generácii nechali nejaký ten odkaz, ako to kedysi bolo, ako sa žilo, ako sa robilo. Sme to prijali s tým, že sme to oprášili tých našich rodičov, starých rodičov, lebo nám to rozprávali. A keďže to bolo už doplnené trošku takým humorným nejakým smerom, tak sme to boli veľmi vďační za to, že si to opäť sa ako vrátili do tých rokov, keď my sme boli deti. Obyvateľov Kňažej, nevynímajúc ostatných návštevníkov podujatia, kniha ohúrila. Nápad na jej vznik prijali s obrovským nadšením. Akurát som si ju kúpil, budem čítať deťom večera. Ja sa teším na to. Aj vnučka Adelka tu nakreslila a napísala niečo, tak sme zvedavé, čo to bude. Už ju mám kúpenú a Janka mi ju podpísala, tak som rád. Je to zaujímavé a tie príbehy sú aj komické, aj poučné a aspoň vidia a vidíme, ako to niekedy fungovalo. Je veľmi dobré, že takéto niečo sa nájdu ľudia, ktorí na také niečo spomínajú, aby predsa tá spomienka nikdy neunikla, aby to šlo dopredu a mladí ľudia vedeli, čo sa kedysi robilo. Ďaka pozitívnym ohlasom na túto unikátnu knihu uzrie pravdepodobne svetlo sveta ďalšia. Tentokrát by však mala byť venovaná tradičným kňažanským receptom, ktoré sa dedia z generácie na generáciu. Rada by som vyzvala všetkých kňažancov, ktorí sú kňažancami rodom, srdcom, ale aj tí, ktorí majú radi Kňažiu a jej občanov. Ak by chceli prispieť do tejto knihy receptov a majú recept, o ktorý sa chcú podeliť, budeme veľmi radi za každý jeden príspevok. Ak by ste si aj vy chceli rozšíriť svoju súkromnú knižnicu novou zbierkou Kňažia miesto rozprávok, treba kontaktovať občianske združenie Krpček. Pred niekoľkými rokmi stála poniže kostola škola. Viacerí z Kňažej si ju pamätajú. Veď tam chodili do prvej triedy. Do budovy školy viedli samozrejme dvere. Boli ťažké, aj kľúčka na dverách sa nám vtedy zdala akási priveľká. Za ťažkými dverami bola chodbička. Dvere naľavo bola prvá A a dvere napravo bola prvá B. Boli tam ešte jedni. Oproti. Prešlo niekoľko týždňov a my, ako prváčikovia, sme za tými dverami nikdy neboli. Čo tam je? Prečo sú tu? Pôjdu tam tí, čo dostanú peťku alebo prasiatko? Je tam strašidlo? Neviem, čo všetko nám ešte chodilo hlavou, ale bola to pre nás záhada.